Asi sa pýtate, že prečo sme tu z kapely iba 2 členovia, ale tretí člen sa skrýva priamo tam v tejto jaskyni, ktorú si prenajal na tento týždeň a on tam vlastne medituje a rozmýšľa nad tým, že ako to tu celé na tomto svete chodí a chce nájsť tú správnu cestu, takže vybral sa sem do jaskyne a dúfame, že mu to vyjde a tú správnu cestu nájde. Nachádzame sa v našom súkromnom lietadle, ktoré zdieľame s ďalšími 150 cestujúcimi. Počúvajte, tak ja neviem, kde sa pozriem, tak tam není Kamil. Mám z toho troška takú paranoju, že či on nás desi nesleduje a sa nám vyhýba. Viete ako, že on sa nám vyhýba. Je to také spojené. Ale hľadám ho po celom Jeruzalemskom námestí a pomáhajú mi aj vojaci, však to vidíte sami, proste mierové jednotky sa nám tu raz ukáže. A potom si s ním zahráme rollercoaster, alebo aj bez neho.